Dobrý deň, dneska si budeme hovoriť o tom, aké sú novinky v oblasti internet bankingu a mobil bankingu vo VUB. Na naše otázky bude odpovedať pán Adam Lazár. Nech sa páči, poďte sa spolu s nami pozrieť do centrály VUB. V tom internetovom bankovníctve neustále pridávame nejaké nové funkcie. Chceme teraz trošku zjednodušiť tým ľuďom a hlavne, aby si vedeli to prispôsobiť tak, ako im to vyhovuje. To znamená, že popri nastavení nejakých produktov na hlavnej stránke, nastavenie nejakých skratiek na tie veci, ktoré najčastejšie používajú. Pridávame aj funkcie ako nastavenie vlastných stĺpcov, prehľadne transakcií alebo kategorizácia výdavkov, niečo, čo klientom uľahčí ten každodenný život s tými transakciami alebo proste ten finančný rozpočet. V pohyboch na účte pribudla možnosť upraviť si vizuál toho, ako sa zobrazujú transakcie, tak ako mi to vyhovuje, to znamená, ak chcem počet záznamov väčší, alebo nepotrebujem vidieť nejaký stĺpec v tom prehľade, jednoducho si môžem odškrtnúť napríklad, že ma nezaujíma referencia partnera alebo dátum realizácie, uložím nastavenia a tabuľka sa mi zjednoduchší, aby bola moja práca s internet bankingom jednoduchšia a prehľadnejšia. Každému vyhovuje niečo iné, niekto potrebuje referenciu platiteľa, niekto potrebuje vedieť všetky variabilné symboly, iných to viac obťažuje a sprehľadníme im to tým, že si tieto stĺpce môžu vypnúť. Ak chceme, aby sa pamätali tie nastavenia aj po ďalšom prihlásení, sa škrtneme tu na povoliť pamätanie osobných nastavení v tabuľkách internet bankingu a uložíme nastavenia. Dokonca môžem naznačiť, že pripravujeme ďalšiu zmenu. Ešte pre väčšiu prehľadnosť bude možné už o pár týždňov si premenovať tie účty tak, ako to klientom vyhovuje. To znamená, že nebude tam štandardné označenie IBAN alebo číslo karty, ale môžeme si to nazvať tak, ako to viem, že toto je karta, ktorú má manželka alebo dieťa, aby to bolo ešte prehľadnejšie. Už o pár týždňov to pribudne. Väčšina našich klientov práve na mobil bankingu oceňuje to, že to je jednoduchšie. Je tam kopec vecí veľmi, veľmi rýchlo dostupné. To znamená, že napríklad také prihlásenie sa dá spraviť otlačkom prsta, čo je veľmi obľúbená funkcionalita pre našich klientov. Majú prístup okamžite k svojmu účtu, zostatku, pohybom na účte. To, čo sme teraz pridali, je práve nastavenie toho Touch ID. A to znamená, že keď klient má záujem to používať alebo nemá, je to jednoduché, vie si to zapnúť alebo vypnúť podľa želania. Druhá alternatíva prihlásenia je samozrejme štvormiestny PIN. Jedna z noviniek je aj zdieľanie, to znamená jednoduché vytvorenie QR kódu, v ktorom sa predvyplní moje číslo účtu, môžem zadať aj sumu, môžem zadať aj informáciu pre príjemcu, napríklad niekto mi dlží za benzín, predvyplním to a keď dám zdieľaj, tak mi ponúkne možnosti uložiť tento QR kód ako obrazok, odoslať to e-mailom alebo správou. Je to najjednoduchšia forma, ako niekto, kto mi má zaplatiť, naskenuje tento QR kód a všetko sa mu predvyplní, všetky platobné údaje. Do hlavného menu sme pridali nové položky, aby mal klienti jednoduchší prehľad, napríklad aj platbu na telefón, trvalé príkazy či zmluvnú dokumentáciu. V prípade, že chceme niekomu jednoducho poslať peniaze a je to niekto, kto nám už v minulosti peniaze poslal, veľmi jednoduchá funkcia je, kliknem na transakciu od danej osoby a stačí, že si kliknem v detaile odpovedať platbou. Mám tu predvyplnený aj účet, aj príjemcu, zmením len sumu. Môžem nastaviť dátum splatnosti, informáciu pre partnera a je to vybavené. Mobil bankingu sa snažíme držať čo najprehľadnejšie. Samozrejme, dá sa prispôsobiť napríklad poradie produktov. V domácej stránke sa mi zobrazujú vybrané účty. Ak mám viac produktov alebo by som chcel zmeniť ich poradie, môžem ísť do nastavení hlavnej stránky a zmeniť si poradie týchto produktov alebo si vybrať nejaký iný. Potvrdím to a nastavenia sa mi zmenia na hlavnej stránke.
V hlavnom menu pribudli aj platba na telefónne číslo, aj často využívané trvalé príkazy. To znamená, aby klient mal jednoduchší prístup na obľúbené transakcie alebo úkony, ktoré robí. Viem tieto trvalé príkazy zmeniť, pozrieť detail alebo odvolať.